Janošík a Andrej Mesároš. Práve Adam Janošík môže byť takým mementom, pretože Andrej Mesároš pred 11 rokmi presne v jeho pozícii, mladý hráč, debutoval na šampionáte a odpichol sa v vynikajúcej kariére. Úvodné buly. Zápas začína, držíme palce, všetci fandíme. Krížna prihrávka, ale odskočila Spellingovi. Na modrej spoločne so Spellingom aj Jesper Jensen, obranca. Raz prihrával a toto je využitá presilovka Dánov. Jesper Jensen nastreľoval pred bránkoviskom a tam Dánov. Pretože Björkstrand sa musel obzrieť, či naozaj ten gól vlastne dal. Pozrite sa, úplne inde sa pozeral. Pánik. Postavme to, kľudne to postavme. Teraz Pánik tiež mohol strieľať, ale aj on ako by ťa počul. Kľudne, teraz to treba kľudne postaviť a rozhodnúť to. Hudáček. Pánik pred brankou. Hudáček na modrú. Sersen. Gól! Vyrovnané je. Popred neho ten ostal ako zmrazený a nereagoval na Sersenovú delovku. Konec. Mentalitu, že okamžite po góle sa pridá ďalší, ale štvrtý útok sa skúša ubytovať v útočnom pásme. Jurčinov backendový pokus, Drávecký prenechal Lušňákovi. Obrovský boj na ľade Dráveckého. Gól! Marek Viedenský posiela slovenskí hráči, alebo ako posledný zapísaný na našej súpiske zatiaľ Drávecký a Viedenský. Teraz prišla tá strela pod Víko. Už sa hrá znovu. Pokračujeme. Dvojica Dánov odzbrojila Sersena a Dáni vyrovnali. Niklas Hart zblízka, nepokrytý pri bránkovisku. 2-2. Tak gól. Tak ťažké. A neviem, ako by musel byť rozcvičený, aby takúto situáciu dokázal chytiť. Inkasoval. Toto bola prvá strela v tretej tretine. Už všetci v pozícii obrancov. Musíme sa tlačiť. Dáni majú toho plné zuby. Drávecký. Chce vypočuť tvoje prianie. Krížna prihrávka, pomerne ťažká, ale Graňák ju stihol. To na dlhú. Gól! Domino Graňák! Prestrelil Galbraitha. Klasická poučka. Daj gól. Domino v hokejovej škole dával pozor. Ľahká strela, zazvonilo to o žrtku. Ten kúk. A očami sme to dotlačili až do brány. Až teraz, áno, tak prikopávať jeho prihrávku. Nemal to na strelu z prvej. Tečovaná strieľaná prihrávka pred Janom Lacom. Grén. Ešte Nielsen udrží útočné pásmo. Absolútny záver. Presilovky. Sersen naskakuje na ľad. A je to gól. 2 minúty a 14. Rozhodlo to, že ten Nielsen zachytil to naše vyhodenie na tej modrej čiare. A tak podľa mňa to ani nebol Macen, ktorý tečoval tohto nie z hájazdu, ale nájazdu. Marian Gáborík premeniť. Tesne mu to nevyšlo. Galbraith vytlom góle. Morten Macen. Toto je blafák, ide pomaly. Má premenený. Išiel pomaly, vedel som, že bude robiť nejaký blafák. Spravil to dobre. Marek Viedenský, mám ho tu. Teraz sa ukáže. Čiarovi ho už chcel vyháňať von. Hlavný ukázal, nech len pekne dostane. A nech len na gól! Tak rozumiem tomu hokeju, alebo nie? A jeden človek, ktorý momentálne sedí v štúdiu, hovorí do I know hockey or do I know hockey. Áno, bolo tam trošku šťastia. Ale to, čo hralo, to šťastie proti Gáboríkovi teraz. Teraz sa rozbieha Tomáš Spelling proti Lacovi. A Ježiš. Práve, no tak poď ten svoj nájazd. Drávecký ide. Žrtka! Halaj na nohách. Druhý nájazd Mariana Gáboríka. Nebol gólový. Ktorý vymyslel úvodný gól stretnutia. Áno. Vychytal ho Laco. Tyčka! To nie je možné. Ten mal jednotku z geometrie ako bič. Ale dobre. Nervy v pešte. Gól!
Marko Daňo! Krásny gol. Nádherné, rýchle ruky, tam nemal šancu Galbraith prečítať, čo sa vlastne ide diať. Až mu to zazvonilo podvíkom, ako si to vymodlil. Úžasný nájazd Marka Daňa. Pozrite sa, ako drží na ose, stále drží na ose. Teraz si ho otvorí a prakticky dokonal. Hart musí dať. Áno! Nedal, vyhrávame 4-3 nad Dánskom po samostatných nájazdoch. Obrovská, nervy drásajúca partia. Napokon s víťaznou pointou pre slovenský tím.